Strávime spolu noc? Nie, až po svadbe. Ale veď ja už som ženatý. Ale ja som slobodná. Aký máte názor na dnešné ženy? Videla si tie baby dnes? Ústa napumpované ako nafukovací čln a nalepené myhalnice dlhé ako pavučie nohy. Keď raz žmurknú, bojím sa, že odletia. Ste vinní? Nie, samozrejme, že nie. Máte alibi? Čo je to alibi? Videl vás niekto počas prepadnutia? Aha. Nie, našťastie ma pritom nikto nevidel. Na zrkadle mám napísané zajtra prestanem chlastať. Keď sa ráno zobudím, pozriem sa tam a hovorím si, chvála Bohu, že je tam napísané zajtra a nie dnes. Prepáčte, ako sa dostanem najrýchlejšie do nemocnice? Úplne jednoducho. Postavte sa na chvíľu doprostred tejto cesty. Ty si nahá? Jasné, to sú šaty lásky. Mohla si ich aspoň vyžehliť? Marian, ty si taký necitlivý, kedy si mi naposledy povedal, že po mne túžiš? Túžim po tebe, Gizela. Hlavne túžim potom, aby si mi už konečne podala ten ovládač, lebo zápas beží už pol hodiny. Čo si prosíš na raňajky? Nízkotučný tvaroh, avokádo, jogurt alebo mysli? Daj mi ten tvaroh, mysli a k tomu niečo poriadne na žranie. Máme ešte 2 hodiny, kým prídu vnúčatá. Čo budeme robiť? Možno sa milovať? No dobre. A zvyšných hodinu a 55 minút. Vezmi si ma, Elisa. Zajtra, keď budeš triezvy, si to aj tak rozmyslíš. Prisahám, že ja nikdy nebudem triezvy. Pane, máte vápenaté usadeniny v žilách, piesok v obličkách a vodu v kolenách. Pán doktor, ak mi ešte poviete, že mám v pľúcach cement, tak sa začnem budovať. Zlato, ak v nedeľu nebude pršať, príde na obed moja mama. Urobím kura alebo radšej bravčové? Radšej by som bol, keby pršalo. Oče, ako odovzdávate všetky tie peniaze Bohu? Vyhodím ich do vzduchu. Čokoľvek ostane hore, patrí Bohu a čokoľvek spadne naspäť dole, je moje. Doktor, čo ste urobili môjmu manželovi? Od posledného zákroku úplne stratil záujem o... Veď viete čo? Prosím vás, ja som urobil len lazerovú korekciu zraku. Moja žena so mnou už 4 dni neprehovorila ani slovo. Čo mám robiť? Máš si ju. Ženu s takýmito kvalitami nájdeš len veľmi zriedka. Je taká zima, že prvého dnešného zákazníka obslúžim zadarmo. Čože? A to prečo? Lebo od včera som nemala v ústach nič teplé. A nestačí ti čaj? Nie. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.